Chcela by som vám predstaviť nášho pána Polakoviča, pán Anton Polakovič. Je to pacient, ktorý je aktuálne v našom centre na dialýze na Hlučínskej. Sa veľmi tešíme, že má tu dôveru a teda je u nás spokojný a že sa môžeme o vás u nás starať. Ste na peritonálnej domácej liečbe. Na peritonálnu dialýzu som sa rozhodol až po 3 rokoch, kedy mi boli predstavené oba spôsoby. Bol som neobyčajne dobre zacvičený u nás. V Lohovci ešte bola nefrologická ambulancia a tam som absolvoval neobyčajne podrobnú edukáciu. Niekoľko týždňov to trvalo, som chodil a až keď som to celé sám dokázal zvládnuť, tú výmenu, tú laváž, tak až potom sme už nabehli na ostro. Mal by som si zaklepať, ale za celých tých 10 rokov, chvála Božku, nevyskytlo sa nič také, čo by spôsobilo nejaký problém. To celé by nebolo možné bez mojej manželky.